Takže... Toto sa klembí, to sú južné svahy, skús. Skús. To je víno. Však ja v tom cítim len síru, aké by boli v tom postruhané zápalky. No, je trošku kyslejšie, priznávam, ale napríklad môj tátko hovorí, že v kvalitnom domácom vínku musí byť síra. Áno. No. No dobre, ak dáš 10% zľavu, zoberiem 25 litrov. Tak málo, ale veď si hovoril, že budú dve pečené prásce. Veď to musia tí ľudia niečím zaliať. Ja musím dodržať rozpočet. Ale veď toto je svadba, na nej predsa nemôžeš šetriť. No. Dobre, zoberiem 50 litrov a škrtám punčaky od Polinky. Dobre, dobre, prosím vás, neprežívajte to tak, veď kto vie, či tá svadba vôbec bude. S Krišom sme sa pohádali. Ale no tak, Peťuška, no tak ste sa pohádali. Včera ste sa pohádali, zajtra sa udobríte, budete jedna duša. To je len taká predsvadobná nervozita. A Kriša už pustili z basy? Z akej basy? O čom to hovoríš? No, počkaj, Šimon ho včera zatkol, to neviete? Prečo ste mi nič nepovedali? No ja som o tom nevedel. No... Dobre, dobre, za čo ho zavrel ten idiot? Za tie dýmovnice, že sme tým zakrývali akciu, no. Dobre, dobre, musím ho odtiaľ dostať. Peťuška, pokoj, pokoj, hlavne, aby sme sa neunáhlili a teraz pred svadbou neurobili nejakú blbosť. Pred akou svadbou? Veď ženík je vo väzení. My niekoho čakáme? Dobrý deň. Dobrý. Hľadáte niekoho? Moje meno je Ladislav Hladký. Zastupujem právne veci monsignora biskupa.